de se NATO. Talenty, kto by nepoznal, uvidíte. Je to hra, ktorá má fakt za velice zajímavú cenu. Máte mega dobré možnosti. No, jak to funguje? Počkaj, to auto dáme trošku nižšie. Dobre. Dobre. To by bylo. Lord just will now appear. OK, 3 talenty. Dobre, takže. Funguje to takto. To je ten skill, čo mám. Vy pôjdete buď range up, dostrel. Dostrel. Kritika. Ja idem na dostrel. Ľubí sa mi, že je tu attack speed. Poďme. Dobrý, dostrel máme. TSFX dáme trošku nižšie, lebo... No dobré, stačí sa držať, nemusím stlačať, dobrá. Tohle. Blast Quiver. Vybuš. Range up. Kde sa sami HPčka. Dobre, poďme na ďalšiu noc. Cool. Mega dobré, je to taký čilík. Toho. Viac valiť ako.
Koľko sa to bolo tesné, ale nevadí, prežili sme. Koľko mám 3 talenty? Knockback, XPčka, dostrel. Poďme na to. Takže stačí to len držať. Kurňa, toto som dojebal. Nečakal som, že ich toľko to sem nabehne. Ty pičo. Poďme na to. Dobre, idem tu kúkať, sa aj tie hapka oplatili. Dobre, keď kapnem, tak. Idem sa prespať, lebo určite okolo 11. Bude kamoš. Poďme Lidla. No. Takže. Poďme na to. Kokos, to bol jaký pavúk? Lehni. Máme to. Nice. Poďme na to, baby. Je to bola tá kritika, chápem. Keď sa ti tam nož objaví. Pecka. To máme 4 talenty od Speed. Že kým mám to strel? Kúrňa, dobré.
Takže hore máme najväčší, dobre. Musím zapamätať. Ono to nie je len taká kreslená sračka. Sa to nezdá. No ale musíš aj rozmýšľať trochu. No teraz vidíme, či prežijem. Ty vole. Dobre, Sa to nezdá, ale je to kúrevsky ťažké. Ty vole.
Ty vole. Uch. Tak vám to mrdá. Wow. Ty pičo. Pirza tak nice. Na to. Another one. Enemy speed up. Ooh, to be bullet. Ty pičo. Uch.
Ty vole. Šest talentových, no dobre. Míč. Dobre. Jdeme na to. Táto rýchlosť doku mi teraz kurevsky moc pomohla. Čo? 5 talentových, dobre. Dostrel, hapka. Cool.
Easy, koľko? 6? 7. Knockback, range, dostrel, kryťák, range, srdce, rýchlosť. Toto je čo? Kurňa, tá mucha toho vydrží. No super, ešte aj posiela malé pičoviny, ďakujem. Ty pičo. Akože luxusné sračky. Jaký radioaktívny blob. Wow. Všetky bojové staty o jeden. Sme na to. Jesaj, talentíko, nice. Pomeňa to.
podľa mňa to začína byť moc ľahké. Ako neviem, možno sem prídu teraz nejaký naspeedované kurvy alebo čo, ale... Pekne. Rýchlosť, kritika. To dobré. Ešte rýchlosť tady. Tady. Ďalšia rýchlosť, dobre. Poďme to. Ty pičo. Nice. 8 talentíkov. Spýtka, tohle, spýtka, tohle. Tome. Počkaj, tu nebude nejaký boss fight? Piče.
Kamotom svitek 12. Aha. OK. Kozelník, nice. Počkej, chcem sa pozrieť na toho. Kámo, tu ma jebne. No nič. Toto už nedáme. To sa mi nechce. Ten začiatok je ťažký. Hlavne keď tak pomaly strieľaš. Koľko ľudí to dalo? Unlock Wizard Club 85,4. 75, 79,1, takže nie je to ťažké. Kedy to vyšlo? To má tak 2 roky, nie? A nie. Ja si musím zdať napiť mobil, lebo mám len 2%. Dobre. Zapneme to trošku neskôr. To je asi Redo tu, že? Zatím.